Vítam všetkých mojich fanúšikov pri tomto informačnom diele. Takže, za prvé, chcel by som natáčať GTA Vice City, to mám už asi naplánované, ale budeme to natáčať, nebojte sa. Ale neviem, nie som si s tým. Ďalej, GTA San Andreas, tiež možno budem natáčať, to bude viacej zábavnejšie, lebo tam sú lietadlá také hovadiny. A vlastne tam to bude vlastne lepšie, ale ešte si to musím kúpiť a to bude za chvíľku. Potom Minecraft Skyblock budem natáčať s Citronikom teraz niekedy. A Citronik je vlastne môj bratranec a my bývame oproti sebe. A potom ďalej. Áno, presne. Keď budeme mať 100 odberov, tak by som chcel natočiť prvý vlog. Vlogy budú buď so mnou, ako samým, žiadnym samom, so mnou. A možno aj s Citronikom alebo s nejakými mojimi kamarátmi. No a potom, teraz v sobotu niekedy príde môj kamarát, vlastne spolužiak ku mne a budeme asi natáčať Minecraft s modmi spolu. Mody môžete teraz vidieť, ako vidíte teraz, aké tam sú mody. No, ďalej, mody stiahujem cez Skidas, Skidas stránka. Môžete ju zase teraz vidieť, vidíte ju. A bude aj v popise, nebojte sa. Ďalej, keď chcete so mnou natáčať, tak stačí mi napísať na tento e-mail. Bude aj v popise a dávam ho do každého videa. Potom, čo také ešte? Presne, Slendermana budem možno natáčať. Neviem, hociaké hry proste, možno nejaké simulátory alebo niečo také. Možno teraz si asi kúpim ten Eurotrack simulátor, neviem proste, možno si dačo kúpim. To bude asi tak všetko z tejto informačky. Takže uvidíme sa pri ďalšom diele, alebo ja neviem, tak sa majte. Čau, čau.